Luky Košice, dneska u nového videa z hry Trainsim pôjdeme RegioJeta, už mám našetrené, je to Vectron, máme tu aj ďalších hosťov, je tu Majko a je tu môj brat, ktorý netuším čo robí. Takže môžeme ísť šoferovať vlak, takto, trolej máme hore, zatvoríme dvere. Takto. Konkrétne ideme z Trnovca nad Váhom do Rosic. Tento vlak, náš RegioJet Vectron, môže ísť až 200 km za hodinu, čo je veľa. A môžeme dať dispečera, píše ready to leave, takže môžeme pridať. Tak. A odchádzame. Dnešné video bude také skôr pohodové. Môžete napísať do komentárov, ako sa máte. No a tak. Takže zapor. A nerehota. Ale my môžeme brzdiť, lebo pôjdeme 70. Budeme dodržiavať, lebo ako mám 119 000, hej, ale poviete si, že to je veľmi veľa, ale na túto hru to je nič. To je nič proste. Chodíme. My nemáme zapnuté svetlo, ani jedné, ani druhé. Už máme. Tak, ale zase ideme príliš veľa. Ale to ešte je neurčená rýchlosť, takže tu môžeme ísť aj 200. Ako tu nám píše, že môžeme ísť maximálne 200. Ale... Nie. Ja som znal, tak som... Hej. Môžeme ísť 102, hej, kľudne. Potom, ľudia, tu na tej rovinke to rozhofrujeme. Proste, kde bude vysoká rýchlosť, tam idem aj ja, rýchlo. No, ale zabrzť. Tu na stanici, na zastávke nestojíme, lebo je to zastávka a my sme rýchli RegioJet. Keby sa takto nevie. Majo? Môže ty si vo vlaku? Hej, on je tu. Môžete vidieť, aj páčky sa tu hýbu, táto sa hýbe, aj táto brzda, lebo potrebujeme ubrzdiť na 70. Ako je tu tolerancia, trubiť, treba, je tu tolerancia, hej, do tých 75 aj furt je tolerancia nejaké tie 3 km najviac, keď idete, tak proste nič. Ale keď užite takých, čo sa zaokrúhľuje na väčšie číslo, no tak proste už to je, neviem, jak mám to vám povedať proste, keď sa to zaokrúhľuje na to väčšie číslo, nie na 70, tak už máte pokutu. Stovka! Čo máme? Máme Stovečka! Ľudia, ideme! Máme serverte. Cez zastávku. No ťažko, lebo ty to ani nesi. Ja som tu. A ja preto som doma nevidel. Prepáčte ľudia. Dobre, pozrieme sa na to, ak ide náš RegioJetík. Prosím ťa, vypni svetlo z tunela. Počkaj, takto.
No. Hej, ja mám 120 000. 120 hodín. Ľudia, tu stojíme v ľudovských kameňoch, hej, stojíme. Pohod. Si myslíte, že nezastavím, ale pozerajte tu, pozerajte. To je vlak. Nemá veľmi dobré brzdy, ako samozrejme, ale zastavím. Ja to stihnem vždy. Do 70. Tak ja som išiel, ľudia, vy ste nevideli, ale Majo mohol vidieť. 100 zastávky, zastavil som na nulu. Ukážkovo. Maja, vidíš ma? Ja viem, už môžeme zastaviť ľudia, alebo sme za tých zelených. Ale nie. Jak stojím. Kamoša, kde tu ješ? Ja som preto neotvoril. Z kojecej stanice. Dvere otvárame. Ideme sa vyvetrať? Poďme. Kde? Vo vozni? Ideš do vozňa? Tak sú otvorené. Kľudne poď. Môžeš ísť do vozňa a potom ti poviem, kedy budeme stať. Kto chce ísť do Rušňa? Poď do Rušňa, za chvíľu odchádzame. Majo, zostávaš vo vozni? Aj ty zostávaš vo vozni. Zatvárame dvere. Tak, ľudia, môžeme odchádzať. Troška sme tu pošaškovali. Máme zelenú. Vláček odchádza. Lebo to nechce. Vamos a otvárajú. Ešte som si všimol, koľko môžeme ísť. Keď ľudia teraz rozchokujeme na 140. Ľudia, letíme! Jak go! Ľudia, letíme! Nazvi, prizuj. Počkaj, opotím, poďte to ulovte dielo. Wow, krásne dielo. Poďte, pridaj mu! To je parazity. Dobre, nemám zapnuté svetla do tunela. Poďme už je auto. Toto musíme dojsť. A potom ešte skúšame vlak, lebo už budem mať na nulu. Auta.
Dobre, no. Teraz po RegioJete. Však hej, teraz, jak skončíme RegioJet, my tam pôjdeme. Hej. Prečo by sme nemohli? 160. Ja go. Metrán. Lebo si nechceli so mnou. Tedy tak som ja vypadol a... Za chvíľu stojíme na stanici, tak môžete prísť potom do vlaku. Ja poviem. Dobre, ale to je nie to nie je. Neviem, prečo sa nám to takto buguje. Za chvíľu na semafore. Nestojíme na semafore. Za chvíľu je tu. Jup. A sme v stanici. To je za chvíľu už brzdím. Hlubou, Majo, hlubou. Ideme z Nemecka. Sme z Nemecka? Kľúr, ja to mám pod kontrolou. Nemám pod kontrolou. A však, Majo, si videl predtým moje ukážkové pristátie. A som išiel stovkou, hej, teraz idem 61. A som išiel stovkou. Bolo vtedy ukážkové, ne? Príliš. Stabilný. Ja pokečupujem. Samo utriť. To sa nedá utriť. Hej, do periny mi to utriť. Už ja uchytám. Čo sa tým? To sa ti to poučilo. Díky. Ovak sa zaujímajú, jak to písal. Niekto mi nepísal. Som ale nie. Majo, idem ťa pozrieť. Nie si vo vozni? Nice. Jo, už v pohode, buď tu. Kde? Nechce mi posúdiť rezervoár. Samko mi chce jesť hrať. Kto povedal, že nechce? Ja mám tam bez. Až prečo som to? O, tam
ako, nie že nechceme. Ktorý game? Hej, ok majú. Kde ideš? Potom mi zavolaj, hej? Ok. Hi. Čo ma nechce pustiť? Môžeme ísť. Seals. Šepotou. Odchádzame zo stanice. Hej, lebo sme mali červenú. Ako svoju vymyslenú hru. Nie. Ok. Nie, potom pôjdeme na obed, dáme si troška pauzu. Zase nemôžeme byť celý deň iba na mobile a na notebooku. Okolo tej 3:00. Ja ešte musím dospať, lebo som strašne unavený. Dospíme. Ľudia, že tu tá zmena času bola hrozná. To bolo dačo hrozné. A ja nechápem prečo, ale vždycky musia meniť ten čas. No čo to je dobré, napíšte mi do komentov. No. Môžeme? Ne, však... Kde pôjdeš? Kde cvičiť? Do fitka? Šepotou ľudia. Je tu. Regiože. Regiože doskočil. A ešte tam ku škole. Jak búvať? Jak búvať? Spať? Dospať? Myslíš? Ja neviem. Prežijem aj bez toho. A je ešte na čo vymyslíme. A ja je dosť pekný vonku. Len či nie sú barky slnko.
ľudia, my sme nestihli dobrzdiť, to je aké je možné. Odstavilo nás. A, ideme. Yes. Hlubou, Majo, hlubou. Asi aj vo vlaku, alebo ti mám zastaviť v hlubove? By som ti aj tak zastavil, lebo tu máme, tu musíme stať. No teraz ešte nepredbiehaj, lebo ešte natáčame video. Jaj? Môžeme. To bola glúpotina, hej. YouTube, že by si vedel, hej? Len že by. No ľudia. Pozrite, kde ten otvoril dvere. Kôjte, kde otvoril dvere. Tomu nerozumiem po slovensku. Napravo a mal otvoriť naľavo. Brejlovec. Brejláčik. A ten vlak sa volá Brejlovec. Ale fakt, je Brejlovec. Si ho kúpim, lebo on ide stovkou. Dobre, nechajme to takto, aspoň nech nahodíte. Hej, vlak má stať! Takto, otvor dvere. Počkaj. Ľudia, môžeme ísť vonku. Poďme sa pozrieť dozňu. Zapojíme vlak. To nie je zapojené proste. Je to zapojené, ale nie, chápete, rozumiete po konci? Ja, že čo mi píše červeným? Len neskúce. Majo? Chceš? Si vo vozni? Zatváram vozeň. A zatvorím dvere. Zatvor dvere. Jak v Robloxe, čo mám? Hej, v Robloxe. Ale nie. Asi. Ale my natáčame video, Samko. Ľudia, mám spesiálku. Prsneme do Česka, tu sa ide hore do Nemecka, tuto. Tu sa ide hore, tu doprava, ale my ideme tu do Česka, do Stavkovic a Rosic. Tam sa je. Rozšafuj to. Už tu daj do 140. Fiesta. Nemusíš tak pomaly Vectronom.
No, Rosice je koniec, no. Koniecznie za... Rozbijamy to! 120! 130! 130! To je jedno čo hra. Choďme radšej vonku. Ľudia sú veľmi silní. O hodinu? Nice! O hodinu či na hodinu? No, dobre. Na hodinu to začínajú. Asi iba ja. Uvidíme. Potom ti všetko poviem po videu. Ok. Možno. Máme štvorku, chcem. Skałkovice, ľudí, Skałkovice. Tu vidíte, môžete tu vidieť naľavo. Tu skály. Rád bych skôr nejaké. Nepovedal by som, že skály. Skałkovice. Však už prestaň blikot, ty inteligent. Podíva, blik. Hej. Okej. Za chvíľu stojí Regio, teda som úplne zabudol, že ideme s Regiežetom. Ľudia, Foundtech. Úplne zabudol. Som celý Foundtechtový. Tak, a to zastavuje profesionálne. Ľudia. Že ja som otvoril. No nie tu, druhé. Tuto jo. A Regio Jetík pek. Nechajú. Ľudia tu nie sú. Nastupuj.
Ja neviem. Ľudia? No sme nastúpili, ale... My nie sme vzadu? Za značkou? My vzadu nie sme. Tamko počujem. Tamko. Nie sme vzadu za značkou. No dobre, niečo je povedať. Jo, počkaj. To mi stalo prvýkrát, že nebol som za značkou. Ne, Skaukovice. Dobre, teraz stojíme. Teraz dobre stojíme, dobre. Treba aj také zážitky. Dobre, teraz nastupujú ľudia. Ej, Rich, televízor, Rich. Taký pajko, taký televízor. Vidíš? Tu je. Majo, do vlaku. Si? Letíme! Zapálime Majovi svetlo, nech da čo vidí. No, ja som si prestop zapálil svetlo. Tu na regredžet nejdu. Nevím z jakého důvodu. Pauzuje se rozhodl, že půjdeme v regredžetě. A nejdu. Dáme nejaký pekný pohľad na RegioJet. Takto. To vyzerá dobre. Tak, pekne. Pekný pohľad. Shit. 140, poď! Majo, 140, za chvíli 160. Poďme. Áno, za 200 metrov. 3 cm. Ľudia, 150. Dobre. 160 na stávku. Cez Janov.
Potom máme ešte Holice. Potom ideme ešte cez Holice, ktoré ťa oholia. Jedna, druhá je konečná. Hej. Máme žltý vlak, vieš? Tak určite je žltý. Hej! To máte hej, ale určite je väčšinou žltý. Ľudia, vedeli ste fakt, že Regiojet je väčšinou žltý? Žlto, čierny, červená. Ja poviem vám zaujímavý fakt, ale toto bude reálne. Elektrické vlaky sú väčšinou vždycky obojsmerné. No iba také sa vyrábajú. Ale naftové iba, no skoro iba jednosmerné. Videl som aj obojsmerné naftové. Ale naftové môžu byť to jednosmerné, lebo môžu mať točnú. Ale elektrické nie. Zelená. Konečná stavka za chvíľu. Fú, ale brzdí. Vláčik. No zase toto bude ukážkové, lebo idem 80 do stanice. Ste videli? 100 pred stanicou, 100. To nie ide len 100 pred stanicou. Medzinárodný vlak, Regiojet, koľaj 4 sa mi zdá. Prichádza, koľaj 4. Tento vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Dáme dole pantograf. Zavrieť dvere, ktoré sa nedajú zavrieť, neviem z akého dôvodu. Ale môžeme ísť domov. Dobre. Black Friday, zľavy, Alza, Black Friday, slevy až 80%, či čo to je za... Ľudia, z tohoto videa by to už asi bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, prosím vás, dajte like, v prípade odber, pripojte sa aj do týmu zvonček. No a ja sa budem tešiť do ďalšieho videa. Čaute!